Ahojte kreatúre bloky, dneska by som, toto bude veľmi video vážne, nebude zabavné, čo by som sa o vás porozprávať. Vy si beriete blokinga ako mňa, Šimona Migaša. Lenže, to my sme dvaja rozlišní. Ja som vlastne vytvoril zo mňa, mám takú rolu proste, svojho dvojníka. Blokinga. Proste musíte pochopiť, že blocking nie som ja. My sme úplne dve odlišné postavy a má vážny problém. Môžete ho mu zabraniť iba tak, že mňa budete brať ako Šimona Migaša, keď ma stretnete. Ale vo videách ma berte ako blockinga, chápete? Musíte sa odlišiť. On má svoju rolu, ja mám svoju rolu. Dúfam, že to chápete. A ešte o 20 rokov končím s YouTube-om o 20, takže si užijem ešte veľa zábavy. Video bude veľmi krátke, ale musím vám... Proste, že už nevydávam videá tak veľa, lebo nestíham, viete, škola. Nestíham a budem musieť dobiehať s tými kvalitnejšími videami. Xbox tu ešte nemám, takže bude to treba. Dúfam, že sa pobavíme, keď bude mať hru Cuphead. Dúfam, že sa budete baviť. Ja si ju kúpim a dúfam, že sa s ňou pobavíte. Budem točiť aj Lego hry, aj takéto veci. No a... Bude veľmi veľa zábavy, bude. Možno, že sa pýtate, ako si pridávam muzičku. Jednoducho. Ale to video je fakt vážne. Teraz nie som blocking. Teraz ja som aj Šimon Migaš, čo teraz natáča. To teraz nie je blocking. Teraz som tu ja, Šimon Migaš. Preto toto video je vážne. Musím sa vám ospravedlniť, že nevydávajú také kvalitné a dobré videá. Na budúce to už bude lepšie. Keď budem mať čas celé na prázdniny, budem s vami tráviť veľmi, veľmi veľa času. A dúfam, že na tomto videu dáme 100 lajkov, lebo viem, že vy to viete, lebo ste suproví. Viem, že vy to dokážete. Normálne zničte ten lajk. Dobre, stlačajte ho toľko, koľko sa dá. 100 lajkov, dobre? Dneska to musíme dotiahnuť. A prvé video. Dobre. Uvidíme sa. Majte sa, uvidíme sa v ďalšom videu. Dajte tých 100 lajkov a zase. Majte sa.